Takže čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Toto videjko bude také kratšie, lebo vám chcem predstaviť náš nový server, ktorý sa chystá spustiť zajtra večer. Server sa bude každý deň spúšťať od 8 do 10 večer, od 8 rána. Bude to tým, že nemáme platený hosting, čiže to nemôže byť 24/7. Potom ďakujeme, že prídete. Pozrite sa všetkých kamarátov aj všetkých. Pravidlá sú žiaden X-ray. Ovner to bude kontrolovať a ak budete X-rayovať, tak máte ban na 3 dní. Žiadne hacky, lebo budete mať permaban. Povolené je minimapa a Fulbright. Nič iné vlastne nie. Hrne ja, Pánvica, Dave točia na YouTube. No, každý by ste mali dať odber. Náš kanál sa volá HDP SMP, vy sa na to dívate práve. Owner je Dave a na celom serveri je iba jedna mejska. Užite si server a veľa šťastia. IPina urobí náš editor Pánvica na to jeden short, kde bude IPina a bude to vlastne pod každým komentátor, čiže tešíme sa na vás, príďte čo najviac na vás. Tuto je vlastne uvítacia miestnosť, vstupujeme toto a shrnieme, o čo v tomto serveri pôjde. V každom biome je jeden domček, tam je jeden, tam a tu je jeden. V tých domčekoch sú veci, ktoré vám ešte nebudeme ukazovať, aby ste nevedeli, za ktorým máte ísť. Tuto je ďalší domček a tuto je ďalší domček. A tešíme sa na vás, prídite, verím v to, že to bude zábava. Čaute.